sa pravdepodobne domnieva ukrajinský prezident, že si bude robiť, čo chce, ale on sa veľmi mýli. Prvé recipročné opatrenie bolo urobené a boli zastavené havarijné dodávky elektriny. Havarijné. Dúfam, že ste si dostatočne prečítali všetko, čo bolo povedané. Pretože tie ich bolia podstatne viacej ako nejaké komerčné dodávky elektriny, ktorú si vedia kúpiť kdekoľvek. Ak však budú mať výpadok elektrickej energie, tak toto teda sakra pocítia. Že nebudú môcť zo Slovensku zobrať elektrínu, ktorá im stabilizuje energetickú sieť ako takú. Zatiaľ sa nebudem vyjadrovať, aké bude ďalšie opatrenie vlády Slovenskej republiky, ale ak takto mieni urážať Zelenský Slovensko a škodiť nám, lebo nás poškodil pri plyne, teraz nás poškodil pri rope, bezdôvodne, pretože my sme mu pomohli vo všetkom, čo potreboval, tak vám garantujem, že bez zaváhania príjmem a navrhnem ďalšie opatrenia na viacerých úrovniach, ktoré sa týkajú slovensko-ukrajinských vzťahov. Slovensko je suverénna krajina a nedovolím, aby sa takto niekto s nami zahrával. Opakovane oznamujem pánovi Zelenskému. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. Slovensko nie je sluhom Ukrajiny. A nie sme krajina, kde si myslí len tak, že príde, zoberie, prikáže, takto to nefunguje. Medzinárodne sa bude situácia vyvíjať veľmi komplikovane, pretože neviem si celkom predstaviť, ako chcú prelomiť toto veto Maďarska, pokiaľ ide o jednomyseľnosť pri 90 miliardovej pôžičke. Mimochodom ani Maďarsko, ani Česká republika, ani Slovensko, ako som už povedal, sa na týchto pôžičkách a na tejto pôžičke zúčastňovať nebude. Ale toto je 1000-krát väčší problém ako nejaký 20. sankčný balík, ktorý už je smiešný. To je smiešné. Viete, čo už sa na tom smejem? Nehovoriac o tom, že nie len my, ale keď sa pozriete na Grékov, Maltu, Cyprus, všetci majú obrovský problém s týmto balíkom, pretože ich poškodzuje ekonomicky. Prosím vás, čo to je za sankciu voči Rusku, ktorá poškodzuje členské štáty Európskej únie? Čo to je za nezmysel? Takto ale dnes Európska únia funguje, je odtrhnutá od reality, čo je veľmi zlé a myslím si, že teraz sa dosť významne ukazuje, čo sa všetko môže v Európskej únii udiať, ak sa nebude rešpektovať iný názor. Ja nemám absolútne žiadny dôvod veriť, že nejaký 3. marec je realistický. Ja si myslím, že Zelenský už nechce poslať žiadnu ropu. Myslím si, som o tom presvedčený, že to jednoducho chce urobiť. Ďalej si myslím, že je to hra voči Viktorovi Orbánovi. Mu chce poškodiť pred voľbami, ktoré sú v Budapešti a v celom Maďarsku v apríli. Je to nebezpečná hra, do ktorej sa Zelenský pustil, pretože ja neviem, či si uvedomuje prezident Zelenský, že na vstup Ukrajiny do Európskej únie bude potrebovať súhlas všetkých členských štátov. A potom príde Ukrajina, totálne skorumpovaná, veď to vidíte, preboha, dúfam, že už to môžem takto otvorene hovoriť. Krajina, ktorá jednoducho sa správa neúctivo k členským štátom Európskej únie a od nás sa očakáva, že ako taký baráni zdvihneme ruku. No ja si neviem predstaviť, že by Slovensko išlo do nejakého dobrodružstva, pokiaľ ide o vstup do Európskej únie. Preto, ak dôjde k návrhu, že poďme zajtra prijať Ukrajinu do Európskej únie a bude pokračovať toto správanie sa prezidenta Zelenského k Slovensku, no tak pravdepodobne povieme, prepáčte, splňte si základné podmienky a potom sa môžeme baviť o vstupe, čo znamená dlhé a veľmi dlhé roky. Ak to má trvať toľko, koľko pri Srbsku, tak hovoríme o 10-ročnom možno procese. Čiže náš postoj sa týmto mení? Náš postoj je, že podporujeme vstup Ukrajiny do Európskej únie. Ak by malo prísť k nejakému konkrétnemu hlasovaniu, Nie, vydržte, musíte ma nechať dokončiť myšlienku. Slovensko podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie za podmienky, že Ukrajina si splní všetky nevyhnutné podmienky, ktoré musí splniť na vstup do Európskej únie, ako sa to očakáva od iných čakateľov, ktorí sú dnes v rade, ktorých som spomenul. Toto podporujeme. V tomto okamihu si ale neviem predstaviť, že by Slovensko podporilo nejakú divočinu. Hlavný argument, ktorý používa prezident Zelenský pri plyne a rope, je to, že tým, že kupujeme túto ropu a tento plyn, tak pomáhame Ruskej federácii, aby si mohla financovať svoje vojenské aktivity na Ukrajine. Toto je hlavný argument pána Zelenského. Prečo to neplatí pre Francúzsko a ďalších, ktorí kupujú skvapalnený plyn v takom objeme, že v roku 2025 objem skvapalneného plynu nakúpeného v Ruskej federácii
je podstatne väčší ako bol v roku 2024. Čiže počas vojny, počas eskalácie vojny, nie že by klesal ten podiel toho plynu, ktorý kupujú západné štáty z Ruskej federácie, on stúpa. Kupujú Spojené štáty od Ruska urán obohatený? No kupujú. Tak ako ja mám akceptovať od prezidenta Zelenského, ktorý si myslí, že môže všetko, že ale vy Slováci nemôžete, lebo vy týmto financujete Ruskú federáciu. Ja nemám 3 roky a nemám ani sopel pod nosom. Ja viem, koľka jednoducho bije. Takže za týchto okolností, prosím, toto je ten najpodstatnejší argument, ktorý treba hovoriť. Snáď môže mať ako predseda vlády aj vlastný názor. A môj názor je, sankčné balíky nezmenili nič, pokiaľ ide o priebeh vojenských operácií. Nič. Ja netvrdím, že niekde ľudia nie sú dotknutí tými sankčnými balíkmi v Ruskej federácii, ale ja vôbec nevidím stratu podpory prezidenta Putina. Prezident Putin má ja by som povedal, že vesmírnu podporu ruskej verejnosti. To je vesmírna podpora. Takže ak niekto si myslí, že budeme ďalšie sankčné balíky príjmať, môžeme ich prijímať. Dobre, dnes sa prijímajú. My opakujeme. Ak na 4. výročie vojenského konfliktu na Ukrajine chcela niečo Európska únia urobiť, mala predstaviť mierový plán. A namiesto toho sme predstavili balík, ktorým poškodzujeme členské štáty Európskej únie. Nechcite odo mňa, prosím, ja som príliš dlho v politike, aby som takéto lacné triky tu absolvoval alebo akceptoval.